Mnohí sa ma pýtajú, prečo som začal robiť politiku, prečo som vstúpil do politickej strany. Robím to pre našich rodičov, robím to pre naše deti. Keď som oslavoval svoje okrúhle jubileum, mal som tam pozvaných pár hostí, čo ale bolo najdôležitejšie, sedel tam okruh mojich rodinných príbuzných. V takej krátkej debate s mojou mamou mi raz spomenula, že pamätám si, ako si sa narodil. Tak ja som práve toto vyzdvihol, že táto žena, moja matka, moja mama, povedala, že si pamätá tú hodinu, kedy som sa narodil. Takže toto sú tie momenty, za ktoré môžeme byť vďační našim rodičom. A tá moja odpoveď na tú otázku, prečo som začal robiť túto politiku, tak je presne pre toto. Je to pre našich rodičov, je to pre naše deti, pre naše pokolenia. My tým našim rodičom musíme byť vďační za to, že nám dali život, za to, že nás vychovali, za to, že celý život a ešte aj teraz sa o nás starali. Takže sú to generácie ľudí, ktorí sa postarali o vybudovanie tejto spoločnosti. Po vojnou zničenej Európe títo ľudia naozaj makali, lebo to boli čerstvé medzivojnové alebo povojnové deti, tí naši rodičia. Takže toto sú tie dôvody, prečo sme sa do toho pustili. Preto tá naša strana Srdce. S tým srdcom to robíme pre tých našich rodičov a pre naše deti.